Čaute ľudia, a dneska ideme predávať, jak kobienota. Takže, dneska teda ideme predávať, ideme si vytvoriť svoj obchod vlastný. Začíname takto, s ničím, proste nič. Ale, čo to, jaha, no. Najprv by som kúpil aspoň pozemok. Ale, no. 75. No, jak darmo. Dá to takto. No. Kúpili sme si dáky land. Potom môžeme kúpiť parkoviska a tak. No. Budeme ničiť, ale... Samozrejme, nezabudnite rozdrtiť to tlačítko lajku a odberu. Nie úplne, ale môžem vám ukázať ako. Ne, srandujem, tak to nemusíte robiť. Musíte robiť, že ťuk a máte to a potom ešte ťuk, aj zvonček, aj všetko. Furt mi to pripomína jeden ako keby kolega na YouTube. Ale no... Neočúval som ho, no je to vidieť. Ja vždycky na to zabudnem. No, ja som taký zabúdavý. Takže ideme položiť tie dvere. Dvere. Tak, to budú. Samozrejme budeme pípať. Zrazu Snapchat, keď natáčam, ale pre natáčanie mi nedal, že? No, takže tak. Zase prepáčte za tú kvalitu niekedy, ale to má telefón. Ja to mám dobre, len vy to zle vidíte. No, však to už som hovoril vo veľa videách. Že ja to vidím dobre, len to mám na zlej kvalite. Musím nastaviť asi väčšiu kvalitu, ale neviem. Dajte mi rady, ako to urobiť všetko. Samozrejme, ako sa máte, samozrejme. Potom na môjom hlase, keď budete počuť také chuchmáče, tak to som... Mal som prestávku na YouTube, čo som vydal 3 videá, som bol unavený. A potom som ochorel. Mám kašel, zachuchmaný nos a sopel. Viem, že vám to nechutné, lebo... No... Proste vám to nechutné, to mi je jasné, ale... Takto. Chcel by som robiť z tohto aj viac sérií, lebo to sa dá uložiť a... Tak. Umieram. No. Ako to povedať? Tak sa... No je to je blbosť. No proste... Už budeme postavení mať ten obchod, budeme mať raz, dva, tri. Budeme mať postavený ten obchod a budeme sa tešiť. Wow. Ešte som to zahrať nemohol. Prečo to mám takto? Umerám. Niekedy to trochu buguje, ale inak je to fakt dobré. Už som to raz hral, ale vtedy som nenatáčal ešte videá. Mám to dosť rozrobené, ale však ideme spolu. A budem túto sériu asi volať Roblox Series a dám tam
Koľkatka. Viem, že toto už je u veľa youtuberov, ale jak by som to mal inak pomenovať, vy však keby máte múdre hlavy, tak mi poviete. Chcel by som ešte teda niekedy nahrať ten československý Among Us. Vytvoriť server, naporia sa tam a je to akože dobré, pretože nemusím volať a tá hra je proste dobrá na natáčanie, lebo je zábavná, ale ja vám poviem takú nevýhodu. Keď niekým voláte, nefunguje mikrofón, takže vám nič počuť. No, v tej hre to tak asi nebude, alebo bude? Neviem. Samozrejme, samostatne sa to saveuje. Ale, fúha. Uzrazu mi rama, no. A už my budeme musieť urobiť teda maličky, lebo to bude taká objednutá juniora. No musím urobiť jednu pokladňu. No tak toto je vtipné. Ale mi to nebude stačiť. Takže budeme len Ježiš. To hneď vykúpi, ale páni Dáni a Švédi a neviem čo, šéfovia, dobre. Môžete si ísť nakúpiť. Kurník, ja som nekúpil. To som nedomyslel. Nemôžem tam pracovať ja? Poď. Kešier. Oni to vykúpili ani... No. Asi sme v prd. No, yes. Aspoň, že tak. A ideme tu už teraz reálne otvárame, máme všetko. Hygiena nám to nezaberie, pretože sme najlepší. No, takže tak. Zono fini. A máme peniaze, dávaj. 20, len. Rýchlo. Kupuj. Mali by sme asi, no teraz asi už nebudeme nič stavať, ak vidím, ale... Ježiš, zase umieram. Už mám viac. O 5 tovaru viac. Potom sa bude predávať za 100, dobre? Koľko? Za 20, však to mi ne... No to sa neoplatí. A Drakula? No. Mohli by sme niečo no zarobili sme dosť. Tu máme ešte. Dokúpime. Mám dlžinú hračku, Kupujte. Sú otrávené niekde, ale to nemusíte vyvedieť. No poď. Je to hneď minulo za 2. Nevyjadrujem sa, čo sa teraz stalo. No.
Máme 150, 169, prečo 69? Ale to auto je náhodou dosť dobré. Lebo ja strašne mám rád staré auto. Dobre, to sme celkom dosť zarobili. Dobre, my máme stok úplne. Sme úplne v stoke, no. Teraz zarobíme raketu, hovorím. No dobre, niečo som chcel povedať, ale radšej som ticho. Nehovor, keď sme začínajúci kop jednota. Takže tak, ten goes dark by som išiel niekedy s nimi. A poradte mi nejakú takú, kde sa dá zachytávať aj zvuk, keď voláte, alebo niečo také, ako keby. Alebo sa tam možno dá nastaviť v tom, lebo ja mám ten, jak sa to volá? iRecorder, alebo jak sa to volá? Tak nejak asi. Keď tak ma opravte v komentároch. Lebo samozrejme, ja mám furt toho istého kolegu, ktorého tu furt spomínam. Tako nehovorím, že ich bolo ako málo tých kolegov. Povedz, mohli by ste urobiť na mňa kompiláciu z že napríklad niekto by urobil kompiláciu, poslal by mi to. No, ja by som dal taký príspevok do komunity, že urobte editáky so mnou a poďakujem mu dosť. Alebo môže niekto urobiť intro. Intro môže urobiť niekto. Lebo nikdy mám intro, ale chcem tam dať také obrázky a také ďalšie veci. Takže poprosil by som vás tak, no. No, niekto sem nejde, keď máme zrazu plné regále. Čo sme zavreli? Čakaj, sa jevnem to radšej. Takže tak, no. Ale za to, že asi nikto neprichádza, to znamená to, že by sme to tu mali ukončiť. Takže ďakujem, že ste pozerali a majte sa. Čaute.